svet sa ocitol na pokraji katastrofy. Pán prezident, nedávate nám veľmi na výber. Navrhujeme úder na raketové centrum. Na cudzom území. Štyria členovia sú za nepriateľskou líniou. Proti príliš veľkej presile. Sme pod palbou nepriateľa, uviazli sme! Bojujú za záchranu ľudstva. Myslia si, že sú hrdinovia, sú to kovboj, kvôli ktorým iní umrú. Za nepriateľskou líniou 2. V stredu o 20:25 na Pluske.